Pani Guzila, mali sme tu bod, v podstate už máme rôzne. Ja vás môžem? Nie, ja mám takú poznámku. Pozdravujem vaše jednanie, ale žiaľ, nakoľko je to verejné, my tam hore, alebo tam dole, nič nerozumieme, čo hovoríte. Tak aké je to verejné zasadnutie? Tak to bude obecné zastupiteľstvo vysielané, že si to doma vypočujem cez počítač alebo cez internet, alebo budete si podávať mikrofón, lebo ja neviem, kto čo povie. Tak ten povie, tak to uznesenie už bude toto, a toto nie, toto bude tak budeme, tak sme pripravení, či nie sme pripravení, chceme to spraviť, dá sa prijať, môj názor. Pani Guzilová, toto si už riešime 5 rokov, je tu na starostovi zakúpiť jedno, druhé, ozvučiť, to nie je na starostovi, ktorý má zabezpečiť dané veci. Ale takže ja by som navrhovala, aby do budúcna bolo takto, no ja hovorím dnes pocit, že ani 5 rokov tu nechodí pani Vančov a myslím si, že môj má právo povedať svoj názor. Počúvajte, ja vám poviem tak. Zobral som mobil domov, poviem pravdu, som si pustil cez minulé zastupiteľstvo 5,5 hodín, som si pustil cez mikrofón. Je to na hánu. To nie je v karčme. To nie, to je na hánu, vážne to. Ja som písal zapisnicu, no dobre, nakoniec som si nevšimol, som upravil, nepoviem rovno. Lebo musíš mať aj potom, aj pri tom, aj tam jedno cez druhé nohama. A je to moja chyba. Je to moja chyba, je to moja chyba, ja, toto, toto, no katastrofa. Napríklad aj teraz tie uznesenia, dobre, hej, ja nehovorím, zle sa povie slovíčko, už zaváži niečo, ale fakt som mal normálne, som tu bol do 11:30 večer a ešte, aha, to asi tam bolo tam povedané, nebolo, no katastrofa. Poviem na hamu. Pani Guzila, toto keby takto videl na tom, tak nie Fekišovce, ale no dobre, je to naša moja chyba. Moja chyba. Áno, je to moja chyba, lebo tu nemuseli uchám natrčať to, čo povie. Ja viem, že nehovoríte, že riešite, ale čo riešite? No žiaľ Bohu, preto som prišla tu, že čo chceš pán starosta povedať. Ešte ty, keď otvoríš ústa, sedíš oproti nám. Ale ty bočne a čo hovoríte pomedzi seba, absolútne. Ja som vás neprišla vypočúvať. Ale na verejné zhromaždenie prišla som sa pozrieť, čo sa robí v obci, čo ako vy pracujete, hej. Nejde ma súdiť. Súdiť sa budete sami. Ale chcela by som vedieť. A teraz pán starosta, nech sa páči, prepáč, že som tak skočila. Môžeš, chcel si niečo ako... Chcel som dať čo povedať. Tu ste prišli, možno, že to vyzerá, keby sme boli asi dohodnuté, lebo som predvídal. Som dal tu bod návrh na uzatvorenie zmluvy o nájme nebytových priestorov prenajímateľ Guzi Juraj. Neviem ani na tom, to je v podstate asi Juraj Guzi, starý dom. Na obidvoch je starý dom? No, vidíte, neviem, ale riešili sme tu prenájom baru. V podstate ma len také napadlo, že nie je fér aj z našej strany, ako obecného úradu, že všetky veci, neviem, čo tam v podstate ani je tam toho asi veľa. Je tam toho veľa. No a tak som navrhol, že by sme vám dali aspoň nejaké návrh na uzatvorenie nejakej zmluvy o nájme nebytových priestorov. Stoličky boli v bare, aj cirkevné, Betlehem je zakúpený, kde čo v podstate je to u vás, tak môj len taký bol návrh tu, že nejakú finančnú čiastku vám dať, alebo vy si povedzte, dobre, že keď ste tu aj prišli, no, padol tu návrh, že buď vám dať, alebo máme kúpiť čo? Plechač. Čakáme na to, aby sa... Ale keď ste už tu, takže tak. To môžeme jednať potom, že tu padli návrhy aj plechač kúpiť, aj... Môžem ja takto, aby som nebola, hej, už ako, že ste ma videli aj vy. Aj vyradiť stoličky. Vy dobre pamätáte, že tu je pani predsednička jednoty dôchodcov, ja som iba ako pokladnička. A spolu riešime, aby tí naši dôchodcovia, a fakticky aj my, ktorí už máme blízko pred 70 a po 70 mohli tak dôstojne užívať tú starobu v Banskom, pretože toto všetko, čo je tu vybudované, tak myslím si, že aj všetci, ktorí sú tu, priložili ruku k dielu. Hej? Či už podielové dane, alebo svoje pomocne, alebo tak. Roky sme už písali, alebo žiadali vás, aby ste
buď vy ako obec zakúpili niečo, dajme tomu materiál, kde by sme išli opraviť studničky, kde by sme sa postretávali, aby sme si urobili nejakú besiedku, kde by sme sa mohli stretnúť. Bolo nám odporúčané ihrisko, jak je futbalové ihrisko, hej, a tam tie plechače. No, minulého roku, pán starosta, ty si bol tam pri nás, my sme tam mali športové hry a posedenie. Ja na chvíľočku chcem mám. Prepáčte, len toľko poviem. Keď sme prišli po ten rozhorúčaný plech a po tú špinavú podlahu, ktorá tam bola, čisté rinče, tak sme brali traktor, išli na obecný úrad, brali lavky, stoly, vozili všetko, našli si tam tieň a tam sme si dôstojne užili deň športových hier. My sa fakt nemáme kde stretávať. To je jedna vec. Žiadali sme vás o miestnosť, aby sme mali kde prísť na kavu, oslaviť si narodeniny, pokiaľ to nie je verejná schôdza pre všetkých ako členov. Áno, tak bolo povedané, že tá Gerková chyža je tam zaprataná, je tam strašne veľa vecí. Idem ku koreňu veci. Môj manžel a ja sme povedali, máme starý dom, má 4 veľké izby, každá izba je čistá, suchá, nech sa páči. Všetky veci dajte tam, my za to nič nechceme. Len nás prosím, dajte nám, aby sme mali kde sa stretávať. Tak to aj bolo. Tak sme povozili všetky stoličky, všetky veci, ktoré sú na vianočnú výzdobu, na veľkonočnú výzdobu, nepotrebné veci, ktoré obec nepotrebovala momentálne v ruke, všetky sú u nás s tým, že pani Horvátová má takú dôveru, že sme jej dali kľúč od nášho domu. Že ona je tam zodpovedná. Chodí tam, bere veci, kolíska, ja neviem, čo tam všetko, nech sa páči, ona vám môže otvoriť, nezávisle od nás. Tak ja som dnes prekvapená, že vy jednáte o tom, že my chceme nájom. Nie, to len z mojej iniciatívy. Aby to nebolo tak, že sme sa my dvaja dohodli, alebo čo si také. Ja len som prišla, prepáč, ešte pán starosta, prečítala som si zápisnicu, takže tú izbu ako dôchodcom netreba. Tak kde nás dáte? Keď už my tú izbu, alebo čokoľvek, kde nás dáte? Neviem, či tu kútik nejaký bude zriadený, alebo neviem, aby ste sa aj nad tým zamysleli. Ja vám nič neprikazujem, ja vám nič nenaliadujem. Majme v úcte šediny, vážme si svojich predkov a myslím si, že takú dôstojnú starobu by si ešte zaslúžime, že by sme mohli mať aj my niekde svoj útulok. Nech sa páči, v dome, vlastne v Banskom je veľa domov, kúpte nejaký dom, možno, že tam sa budeme schádzať. Ja som dala svoj dom do prenajmu s tým, že všetky veci dajte preč a predstavte si, v tom dome naši muži, mužská spevácka skupina, každú nedeľu večer nasvičuje program. Potrebuje folklórna skupina, niekam ide, tu je nejaká aktivita, my sa stretávame tam. Takže je využitá. My sa nepíšeme, že už teraz toto. Teraz, keď prišli, sme tam, chápeme. Keď bol nejaké aktivity, hovorím, toto tu nemáme, vodu tu nemáme, kto tu bol? No tak to bolo povedané, že to je pre všetkých. Jasné, ale osloviť tých ľudí. Veď tí ľudia nie sú hlúpaci. Počúvajte, choďte si vypratať tie a tie veci si odložte, lebo prídeme tam my a bude sa robiť toto a toto. Bez všetkého. Ešte aj pomôžeme. O to vás prosíme a preto sme tu aj s pani predsedničkou a vy viete, že peniaze nejdu len tak. Či sú to výlety, či sú to pohostenia, či sú to hostia. Prepačte mi za môj vstup, ale vyprovokoval ma pán starosta, keď ma ako oslovil. Toto som chcela povedať celkom nakoniec. A už čo vy spravíte? Len toľko. Keď nebudeme mať izbu, môj manžel povedal a ja tiež stojím za tým. Všetky veci vyvezieme neviem kde. A je toho dosť. Príďte sa pozrieť. My sme zatiaľ nežiadali, ani nežiadame nič. Keď bol pán starosta taký štedrý, s vami sa chcel poradiť, možno, že po prípade, tam sú 3 izby a v každej čosi je. Ja len toľko. Zatiaľ. Dobre, čiže tak to poriešime. Starosta, tak sme hovorili, každá, aké návrhy, stretneme sa na ďalšom obecnom
zastupiteľstve, takže nie je problém. Ja s tou rôznou